Múzeum oficiálne otvorili v roku 1990, ale snaha o zriadenie expozície bola ešte koncom 60. rokov minulého storočia. Socialistický štát dal však tejto aktivite stopku. Dokonca bolo všetko pripravené, boli tu zväzené zbierkové predmety, bola pripravená inštalácia, autorom bol pán Zúberec, odborný pracovník a teda historik z Historického múzea z Bratislavy, a v roku 1970 sa mala táto expozícia prvýkrát otvoriť verejnosti. Ale tesne pred otvorením vlastne bol vydaný prísny zákaz otvoriť expozíciu, čiže vlastne zbierky, ktoré tu boli nainštalované, sa opäť museli odtiaľto zobrať, odinštalovať a previesť do múzeí naspäť. Množstvo osobných predmetov, fotografií, listín, uniforiem, suvenírov z ciest po celom svete prezrádza o generálovi Štefánikovi veľa zaujímavostí. Pochádzajú z jeho parížskeho bytu, odkiaľ boli dovezené na Slovensko. Štefánik bol veľmi, veľmi všestranný typ človeka. Nebol to len vedec, vojak a politik a diplomat, ale bol aj cestovateľom, bol zberateľom cudzokrajnej etnografie, bol taký malý vynálezcom a zlepšovateľom, bol úžasným fotografom. Takže všetky tie predmety, ktoré tu vidíte, vždy nám približujú toho Štefánika z takého iného uhľa pohľadu. Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21. júla 1880 v tomto dome ako 6. z 12 detí evanjelického farára Pavla Štefánika. Druhé meno Rastislav mu dali rodičia, aby mu po celý život pripomínalo hlboké slovenské a slovanské korene, z ktorých pochádza. Napriek krehkému zdraviu bol silnou osobnosťou, neobyčajne sugestívnou, hlboko veriacou, túžiacou po pravde a poznaní. Po skončení Pražskej Karlovej univerzity sa presťahoval do Paríža, kde neskôr pracoval v Národnej hvezdárni. Zaujímal sa o letectvo a podielal sa na budovaní vyspelej meteorologickej leteckej služby. Bol autorom vedeckých prác, publikácií z astronómie a meteorológie. V roku 1912 získal francúzske občianstvo. Nastúpil do vojenskej leteckej školy v Chartres a 11. mája 1915 získal diplom pilota. Tesne pred vypuknutím prvej svetovej vojny ho Francúzi vymenovali za rytiera čestnej légie za vedeckú činnosť a diplomatické úspechy v službách francúzskej vlády. Pre Slovákov je však meno tohto muža spojené so vznikom samostatného československého štátu. Samozrejme, nepričinil sa o to sám, mal svojich spolupracovníkov a asi aj možno preto mal také šťastie, že sa stretol ešte ako študent s pánom profesorom Tomášom Garrigou Masarykom v Prahe. Takže oni v podstate, keď nadviazali kontakty opäť v roku 1915, tak vedeli o sebe teda, poznali sa a už v tom čase mal vlastne pán Masaryk pripravenú takú koncepciu usporiadania novej Európy, s ktorou sa Štefánik stotožnil, pretože mali rovnaké myšlienky a preto sa aj rozhodli na tej spolupráci a teda rozhodli sa, že prvým ich krokom musí byť to, že musia zorganizovať československý zahraničný odboj, aby vôbec mohol niekto za ten nový štát bojovať, a teda to sa im podarilo samozrejme za podpory dohodových krajín, pretože bez ich podpory by sa im určite ten sen, tá túžba nového štátu nepodarila. Štefánikové kontakty v najvyšších vojenských kruhoch Francúzska predurčili aj úspešné budovanie československých légií. V rokoch 1916 až 1919 z postu francúzskeho generála, neskôr československého ministra vojny. Aký by bol ďalší osud tohto všestranného a pre slovenský národ dôležitého človeka, nevieme. 4. mája 1919 letel z Talianska na Slovensko. Návrat do svojej rodnej krajiny neprežil. Za dosiaľ neobjasnených okolností zahynul pri leteckej katastrofe neďaleko Ivanky pri Dunaji. Pochovaný je neďaleko svojho rodiska na Bradle v Brezovej pod Bradlom. Na jeho poslednej ceste z Košarisk na Bradlo ho na lafete viezli legionári a prišlo sa s ním rozlúčiť až 30 000 ľudí. Samotná mohyla na Bradle je jedinečným dielom, ktoré navrhol Štefánikov priateľ, architekt Dušan Jurkovič, a ukrýva jednu zvláštnosť. Ona je krásna, zaujímavá nielen zvonku, vzhľadovo, ale vlastne aj tým, čo vo vnútri ukrýva, alebo čo sa tam teda nachádza. Je to hrobka, tak samozrejme nachádzajú sa tam rakvy s pozostatkami generála Štefánika a dvoch talianských vojakov. Nachádza sa tam aj uložené Štefánikovo srdce a mozog v liehu. Nachádzajú sa tam v origináloch uložené pamätné a ďakovné listiny, kríž z prvého hrobu, ktorý bol na Bradle, a základný kameň, ktorý bol položený pri stavbe mohyly.
Prečo uložili mozog a srdce generála Štefánika v mohyle osobitne? Zatiaľ objasnené nebolo a nevieme ani to, či je ešte iná slovenská osobnosť, ktorá by bola pochovaná takýmto spôsobom. Pri návšteve múzea nás zaujala ešte jedna vec. Lavička s touto tabuľkou. Nechal ju vyrobiť človek, ktorý dal na vlastné náklady zrekonštruovať budovu Štefánikovho rodného domu, zapísanú ako pamiatku Európskeho kultúrneho dedičstva, aby bola hodná 21. storočia.